dámy, vážení páni, drahý duchovný otec, opäť sa tu po roku stretávame na tomto mieste, aby sme zdali úctu nášmu rodákovi, pátrovi, Cyrilovi, Bystrikovi, Janíkovi. V novembri to bude 15 rokov, čo nás opustil a odišiel na večnosť. Jeho smrť je stále zahalená množstvom otázok a nejasností, avšak i v jeho živote, ako aj v živote každého človeka, je potrebné hľadať to duchovné posolstvo, ktoré každý človek má a ktoré mal aj náš páter, a zároveň odsúdiť nepravosti a nespravodlivosť, ktorá vo výraznej miere ovplyvnila aj život nášho rodáka. Vzdávame teda úctu nášmu rodákovi na mieste, kde sa narodil, kde prežil svoje detstvo so svojimi najbližšími a kde tvoril svoje plány a sny do budúcna. Skôr ako odídem odtiaľto, chcem poďakovať Svetovému združeniu bývalých československých politických väzňov, ktorí si už tretí rok pripomínajú a ktorí sú napomocní pri pripomínaní a vzdávaní úcty nášmu rodákovi, pátrovi, Cyrilovi, Bystrikovi, Janíkovi. Taktiež sme poďakovali aj ostatným, predovšetkým veľkému súboru Tepličan v ženskej a mužskej spevackej skupine, že nám pomáhajú si takto úctiť pamiatku nášho rodáka. Ďakujem vám.